Most pri Pošte 22 na Furči začnú opravovať. Radnica podpísala zmluvu o dielo s firmou Metrostav po verejnej súťaži. Na moste dlhom 87 metrov a širokom 23 metrov sa počíta s kompletnou rekonštrukciou. Odstránia mostný zvršok, vrátane stožiarov aj časti spodnej stavby po hornú hranu nosnej konštrukcie mosta, ale aj odvodňovacie a bezpečnostné zariadenia. Opravia aj mostovku a hydroizolácie, vybudujú nové rímsy, vozovky s odvodnením a mostné príslušenstvo. Ráta sa aj s očistením a na tretím konštrukcií, ako aj osadením bezpečnostných zariadení. Pri oprave mosta dôjde k čiastočnej uzávierke cesty s povolením krajského dopravného inšpektorátu. Rekonštrukcia za viac ako 1 000 000 eur by mala trvať 4 mesiace.